Na úvod, pán minister, nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý deň prajem všetkým. Vzhľadom k tomu, aká situácia na Ukrajine, tak prvotné veci, ktoré dneska schválila vláda, čo sa týka ministerstva zdravotníctva, tak s tým priamo nesúvisia, ale musím sa zobrať aj tým, a to je zmena epidemiologických situácií súčasnej nám umožňuje, aby sme 14.3. znovu tie protipandemické opatrenia uvoľnili. V podstate nebudú obmedzenia či už otváracích hodín alebo počtu osôb pri hromadných podujatiach. Táto zmena má začať platiť od 14.3. a vyhlášky k tomu príslušiace vydá Úrad verejného zdravotníctva zajtra. Druhá správa je, takisto zajtrajším dňom končí to tzv. 5-eurové testovanie v nemocniciach, pretože v súčasnosti sa už nikde takmer nevyžaduje žiadny test pri vstupe, či už do prevádzok alebo do iných zariadení. Potrebujeme aj v nemocniciach uvoľniť kapacity zdravotníckeho personálu, tak aby sme mali pripravené na ďalšie výzvy. Takže z mojej strany zatiaľ toľko a pánu Mišikovi odovzdávam slovo, aby vám prezentoval súčasnú situáciu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ako hovoril pán minister, situácia, čo sa tej epidemiologickej situácie týka, naďalej zlepšuje na Slovensku, klesajú počty pozitívne testovaných osôb, ako aj počet pacientov v nemocniciach. Aktuálne je niečo cez 2,5 tisíc pacientov z COVID-19 v slovenských nemocniciach. Taktiež klesol počet pacientov na umelej plúcnej ventilácii, aktuálne 82 pacientov. A výraznejšie už aj klesol počet výjazdov záchraniek k pacientom z COVID-19. Čo je vidieť aj v razantnom poklese tej krivky, čo sa týka počtu pozitívnych prípadov. Naďalej však je veľmi vysoká pozitivita tých testov a naďalej si treba byť vedomý, že tých infekčných osôb v našom okolí je stále veľmi veľa. Mnohé okresy a aj priemer Slovenska je na incidencii vyše 1000 sedemdňovej, čo znamená, že viac ako percento populácie je týždenne testovaných pozitívne, čiže naďalej to osobné riziko infekcie je veľmi vysoké a treba byť obozretný, aj keď už sme v poklese. Čo sa týka výjazdov záchraniek ku pacientom, tak aj minulý týždeň došlo opäť k poklesu v počte výjazdov a v štyroch krajoch bol tento pokles. V ostatných krajoch je situácia buď veľmi podobná ako minulý týždeň, alebo ešte došlo k miernemu nárastu v počte výjazdov. Sú to hlavne oblasti, kde tá vlna Omikron o niečo neskôr začala, tým pádom o niečo neskôr dosiahla aj svoj vrchol. Vidíme vlastne aj na krivke nemocníc, že ten vrchol tej aktuálnej vlny bol dosiahnutý a postupne dochádza k poklesu počtu pacientov. Na druhej strane na tej zelenej krivke vidíme, že ten pokles pacientov na umelej plúcnej ventilácii naďalej klesá, aj keď to spomalenie je tam viditeľné v ostatných dňoch. To vlastne umožňuje od budúceho pondelka pristúpiť k určitému urýchlenému alebo zrýchlenému uvoľneniu opatrení, ktoré sa plánovalo smerom ku koncu mesiaca. Tie zásadné zmeny sú, že sa rušia obmedzenia, čo sa týka hromadných podujatí, čo do kapacity alebo metrov štvorcových. To sa týka takisto hromadných podujatí, športových podujatí, fitness centier, akvaparkov, wellnessov, kde boli zadefinované nejakým spôsobom limity čo do počtu osôb alebo metrov štvorcových. Stále platí, že tieto podujatia sú naďalej už iba v režime základ, čiže není potrebné kontrolovať ani status očkovania alebo testovania osôb. Druhá taká výraznejšia zmena a taktiež už jedno z posledných obmedzení protiepidemických, ktoré aktuálne platia, je, že od pondelka sa zruší obmedzenie prevádzkových hodín.
ktoré aktuálne je maximálne do 24. hodiny. Tretia taká drobnejšia zmena je vo výhláške ohľadom respirátorov, kde sa zavádza výnimka pre moderátorov v televíziách, aby lepšie vedeli komunikovať svojmu publiku a taktiež na tlačových konferenciách tým, ktorí prezentujú. A na záver, štvrtá zmena vo výhláške ohľadom hraniciach sa upravuje povinnosť PCR testu z niektorých konkrétnych destinácií, ktorá pri prílete sa ešte stále vyžadovala. Čiže tieto štyri zmeny vstúpia do platnosti od pondelka a tým veľká väčšina protipandemických opatrení na teraz na Slovensku už nebude platiť. Naďalej, ale ako som spomínal, to riziko osobné nakazenia sa je ešte relatívne vysoké a preto naďalej aj Úrad verejného zdravotníctva, aj my budeme odporúčať sa chrániť a dodržiavať také tie opatrenia, na ktoré už sme si zvykli. Ďakujem. Dobrý deň, Barbora Šišeláková, Televízia Teatri. Dnes sme teda predstavili opatrenia, už je ich výrazne menej, od toho 26. o tie 2 týždne, prosím vás, čo by sa zhruba mohlo ďalej uvoľniť v prípade, že tá situácia pôjde naďalej dobrým smerom? Prakticky jediné opatrenie, ktoré od pondelka bude ešte v platnosti, viac menej, sú pravidlá ohľadom nosenia rúšok, respektíve respirátorov. Tá situácia sa bude naďalej sledovať a samozrejme aj k prípadnej úprave miest alebo situácií, kedy je povinné nosiť respirátor, tak k tomu môže prísť. A podľa toho, aký rýchly bude ten pokles, to bude buď skôr, alebo prípadne o niečo neskôr. Pán minister, vy ste hovorili, že zajtra končí to 5-eurové testovanie v nemocniciach. Budú sa postupne vytrácať aj tie momky zo sídlisk? Tak väčšina tých momiek je na komerčnej báze. To znamená, pokiaľ tá zaujímavosť, alebo tak bude to zaujímavé pre tých poskytovateľov, tak áno, asi tam ostanú. Pokiaľ nie, tak skončia na základe vlastne ekonomické neefektívnosti. Takže v princípe bude to záležať od zájmu obyvateľstva o testovanie. Môžem? Tretia dávka nemá obmedzenú platnosť aktuálne, čiže po tretej dávke, po booster dávke, není zatiaľ stanovená nejaká platnosť tohto. Áno, že návrhy v podstate súvisia s doma oblastiami a ten prvý, aby sa mohli poskytovať zdravotnú starostlivosť aj osobám, ktoré nemajú aktuálne poistenie na Slovensku, to znamená v tom režime toho transitujúceho utečenca alebo odídenca. A tá druhá súvisí s možnosťou využitia zdravotníckych pracovníkov, to znamená, nebude nutné byrokraticky dokladovať vzdelanie a tak ďalej, bude postačovať čestné vyhlásenie a niektoré tie veci, ktoré zrýchlia možnosť nástupu zdravotníckych pracovníkov iných krajín, či už teda do systému, ktorý bude pomáhať na hraniciach, to znamená lekári, ktorí prídu z hraničia, by mohli pomáhať na hraniciach, alebo teda utečencov z Ukrajiny, ktorí teda chcú vykonávať zdravotnícke povolanie na území Slovenska. A vláda ten materiál ale zatiaľ neschválila? Prečo? No, teraz po prestávke sa bude k tomu rokovať, tam toho tých vecí je tam veľa viac a veľa rezortom tam dáva rôzne veci, takže po prestávke budeme o tom rokovať. Ide iba o to, aby sme si za mne vysvetlili, čo tam kto dáva. Takže ešte bude pokračovať. Áno, bude pokračovať rokovanie. Peter Hlavek, Televízia JOJ. V Česku avizujú ďalšiu minivlnu v súvislosti so subvariantom, ktorý už sa u nás objavil. Aké sú vaše očakávania? Tak vidíme, že variant alebo subvariant BA2, stále sa bavíme o variante Omikron, aj vo Veľkej Británii napríklad dochádza po tom absolútnom uvoľnení opatrení k nejakému nárastu
miernemu narastu infekcií alebo hospitalizácií. Budeme to samozrejme pozorne sledovať, ale aktuálne to nevnímame ako úplne akútne riziko. Nejaké očkovacie testovacie centrum na hraniciach plánujete zriadiť alebo nie? To už bolo niekoľkrát komunikované. Testovať na hraniciach ako štát nebudeme. V súčasnej situácii to nemá význam. A je tam samozrejme potom aj problematické to ďalšie prípadné opatrenia. Áno, niektoré entity alebo niektoré krajiny vyžadujú antigenové testovanie tým, pokiaľ teda tomu sa tak stane, niekto je pozitívny, tak sa to rieši ich teda umiestnením v karanténnom zariadení nejakom, ktoré sa mení, ale v princípe tieto opatrenia budeme ponúkať hlavne očkovanie ľuďom, ktorí tu ostanú. To znamená tí, ktorí teda požiadajú na území Slovenska o azyl, alebo budú v režime dočasného útočiska, tak tí samozrejme, pokiaľ budú bytovaní v hromadných alebo aj samostatne, tak tým samozrejme budeme ponúkať aj možnosť očkovania a nielen proti covidu, ale proti iným ochoreniam a samozrejme podľa potreby možnosť testovania. Zatiaľ mobilné týmy, ktoré pôsobili v táboroch na východe Slovenska, neukázali nejaké obrovské čísla, to sú skôr raritné prípady, že sú ľudia otestovaní pozitívni. Gombošová RTVS, niektorí poskytovatelia zdravotnej starostlivosti, ambulancie, polikliniky, ale aj niektoré nemocnice požadujú stále pred vyšetrením práve doklad o tom, že si človek urobil antigenový test a že mal negatívny výsledok. Je toto ešte potrebné robiť pri poskytovaní zdravotnej starostlivosti, prípadne či neplánujete usmerniť aj túto oblasť? Áno, aj v rámci tých opatrení, ktoré teda sa od 14.3. zmenia, tak v princípe nemocnice a poskytovatelia zdravotníckych služieb, prípadne aj domovy sociálnych služieb alebo podobne, môžu tie opatrenia prispôsobiť tomu, aby tam tie protivnícke opatrenia boli viac dodržiavané. Budeme to vyhodnocovať. Ja nemám informácie, že by to bolo v nejakom masívnom množstve. Nemocnice majú svoje systémy na príjmanie pacientov tak, že si ich teda otestujú za samozrejme vo vlastnej režii, či už teda antigen pri príchode alebo PCR a nemáme informácie, že by nejak masívne bolo potrebné pri vstupe do ambulancií hlavne to mať AG testy. Pokiaľ tomu tak bude, tak budeme s kolegami hovoriť a prípadne k tomu vydáme nejaký pokyn. Ďakujem. Čo sa týka humanitárnej pomoci, najmä teda pomoci pre Ukrajinu vo forme liekov, práve ukrajinská strana hovorí opakovane, že akutne potrebuje rôzne lieky, aj také, ktoré sú na predpis. Kto vlastne zabezpečuje ten prevoz liekov do krajiny? To je prvá otázka. Tak väčšinou to zabezpečujú zložky ministerstva vnútra štandardným spôsobom, keď dostaneme nejaký dar alebo či už zásielku od nejakých humanitárnej organizácií zo sveta, tak sú štandardné procesy na to, že skrátko tie zásielke vieme, aká je veľká, dochádza tam nejakému predsleniu a potom samozrejme ten systém, ktorý je na hraniciach, tie lieky distribuje na miesta, ktoré sú dohodnuté. To je prvá možnosť, to sú lieky, ktoré sa nachádzajú na území Slovenska, buď ich kúpime my ako štát, čo sa stalo cez víkend, alebo tie lieky dostaneme ako dar, či už od nemocníc, výrobcov, prípadne distribútorov, alebo od iných organizácií, hlavne z tretieho sektora, alebo potom tie lieky tranzitujú cez Slovensko ako dary iných krajín. Tak tam v podstate z našej strany v podstate len nejakým spôsobom administratívne zabezpečíme, aby to prebiehalo bez nejakých problémov a tie lieky sú bez nejakého veľkého zdržania transportované na ukrajinskú stranu. Lebo napríklad Medzinárodná asociácia lekárov na Slovensku má informácie, že chcela takýmto spôsobom so svojimi partnerskými organizáciami na Ukrajine pomôcť a previesť cez oficiálnych distribútorov liekov konkrétne lieky, ktoré ukrajinská strana si vyžiadala a nedostali výnimku tie distribučné spoločnosti. Oni to vnímajú, že to nie je veľmi efektívne, lebo bavíme sa o možno hodinách a max dňoch, kedy teda takúto pomoc tam potrebujú akutne. Áno, tú informáciu máme, ale pokiaľ riešili sme to akutne, pokiaľ mám informácie správne z ministerstva, ten proces bude pokračovať, ako pokračovať predtým, to znamená tie
tá výnimka tam bude udelená okamžite. To znamená tie transporty, lebo čakáme veľké transporty aj z Nemecka, aj z Talianska, takže pôjde to bez akýchkoľvek byrokratických prekážok zo strany Slovenska. A napríklad, ak by chcel lekár pracujúci na Slovensku vycestovať na Ukrajinu, prebrať do Užhorodu a tam pomáhať a previesť so sebou nejaké lieky, môže? Ja si myslím, že tam to nie je absolútne žiadny problém. V takýchto množstvách to nie je problém. Dobre, ešte sa chcem spýtať na celkovo tie nálady v sektore zdravotníctva. Aj ambulancie, aj nemocnice hovoria o tom, reflektujú aj na to, že vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni vznikla strata minus 87 miliónov eur. Zároveň Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou definoval, že poisťovňam chýbajú o mnoho vyššie zdroje na to, aby splňali možno nejaké európske štandardy tvorenia rezerv. Kedy teda dôjde k nejakému dofinancovaniu zdravotníctva? V akej výške si to viete reálne predstaviť po tých rokovaniach s ministerstvom financií? Rokovania stále prebiehajú, ešte budú prebiehať. Včera bolo ďalšie stretnutie, kde si treba ešte ujasniť niektoré detaily, tak aby sme hovorili, keď to poviem ľudovo, rovnakou rečou, či teda poskytovatelia, ministerstvo zdravotníctva, poisťovne, prípadne ministerstvo financií, takže na tom sa bude ďalej pracovať. 21. je zvolaný zdravotnícky a finančný výbor parlamentu, takže predpokladám, že dovtedy tie čísla budú nejakým spôsobom verifikované a jasné a myslím si, že do konca mesiaca by malo dôjsť k nejakému definitívnemu riešeniu, aspoň teda na nejaké obdobie. Ešte mám jednu otázku, tá súvisí tiež s témou, ktorú ste vy už sa opakovane k nej vyjadrovali. Ide o nemocnicu Bory, tá dnes predstavila kľúčové tváre, ktoré budú stáť za jednotlivými odbornosťami, medicínskymi programami. Každopádne chcem sa spýtať, či ako akcionár Všeobecnej zdravotnej poisťovne budete zazmluvňovať túto nemocnicu. Súkromné poisťovne sa vyjadrili, že určite áno. Prípadne, či ste nezmenili postoj k tejto téme a možno rokovania o odkúpení tejto nemocnice alebo ďalšej vízii, ako chce mať štát vlastne nejakú koncovú nemocnicu v Bratislave novú? Tam zopakujem to, čo som už povedal niekoľkokrát. Tie diskusie k tomu stále prebiehajú a aj v rámci plánu obnovy, ktorý musíme nejaké milníky splniť, tak ja si myslím, že to je otázka niekoľkých týždňov, keď táto téma bude jasne vysvetlená a komunikovaná. Ďakujem. Tak to je otázka na Všeobecnú zdravotnú poisťovňu, samozrejme. Sme akcionár, ale tak Všeobecná zdravotná poisťovňa musí posúdiť, koľko má poistencov v danom regióne, aké služby pre nich potrebuje a či pristúpi k zazmluvneniu celé nemocnice alebo iba jednotlivých oddelení platov, aké potrebuje kapacity pre svojich poistencov. Myslím, že v tomto čase to je dosť predčasná otázka ešte. Ďakujem. Pán minister, prípadne možno pán Mišik, Stračaková televízia, je len taká technická otázka. Máme nejaké štatistiky, koľko ľudí prejavilo záujem o očkovanie vakcínou Novavax? Tie informácie sú možno pár dní staré, ale bolo to okolo 2000 ľudí. Takže na novšie nemám, ale vieme dodať a zistiť. Nejaký obrovský záujem to nie je. Pán minister, vy ste spomínali váš rezort minulý mesiac. Myslím, že začnete preplácať náklady na prevoz ľudí, ktorí zomreli na COVID. Aké sú čísla, z akých štátov? V súčasnej dobe máme 13 žiadostí o vybavenie takýchto prevozov, takže po doplnení všetkých údajov, ktoré potrebujem, budú tieto žiadosti vybavené pre občanov. Ďakujem pekne. Ďakujem. Asi ma čakajú hore.